Čaute, tu je Mohamed 30034. Práve sme sa vybrali, že ideme do Kauflandu niečo pozrieť v USB, takže ideme na to. Toto je moja sestra. No, takže sme sa vybrali, dohodli sme sa so sestrou, že si môže zobrať moju kolobežku pod podmienkou, že mi dajú svoje peniaze. Čo sa stalo? No, dobre, takže cesta do Kauflandu je trošku dlhá, nevadí. Na to je na balkóne bol. Takže ideme. Prepáčte, že som tak dlho nenatáčal. Nemohol som. Za prvé škola. Za druhé to je vlastne všetko. Už sme pri bytovkách. No, takže ideme na... Fúha. Zajtra možno natočím, dneska tiež uvidím. No, zajtra asi ne, lebo ideme do školy. No však to uvidíme. Takže, máme 8 €. Chcem si kúpiť USB. Uvidím, či mi vyjde. A uvidíme, či ho tam budú mať. Takže, viem, že toto video je trošku krátke, ale ak sa vám páčilo a mám natočiť ďalšie, tak dajte like a koment, čo ďalej. Vaša. Con los terroristas.